Čo ľudia, za z dnešného videjka ideme pozrieť sedlo k jednej mojej kamarátke a ja sa vám ozvem a ideme do dediny, takže musím si dávať pozor. Ja vám to možno trošku ukážem, ale musím mobil si skovať teraz, lebo on sa v dedine trošilinku bojí. Predsa len bol v nej raz, takže musím si dávať pozor. Ideme takto po dedine a potom ešte taký veľký kopec, tu ho trošku nechám oddychnúť a potom pôjdem ďalej. Strašná halúsa to chodiť po dedine s koňom, keď som tu nedávno chodila s otcom. No dobré ľudia, takže tu už som vyskúšali sedlo a rovno sme sa išli takto aj odviesť. Aby som vedela, akú kvalitu má to sedlo a ako sa v ňom sedí a sedí sa v ňom úplne krásne a pohodlne. Myslím, že je trošku tvrdé, ale to však to je skoro každé sedlo. Ďalší záberík, ako si ideme, treba ho ešte zašiť, ako ste mohli vidieť. Tu išla Mia a potom sa jej rozklusal, rozcválal, ale to nevadí. A tu sme mu zaplietli chvost, ale museli sme ho rozpliesť, lebo sa ním švácal a bil. Takže čaute ľudia. Točím druhú časť tohto videjka. A ja som prvú časť točila pondelok a druhú točím utorok. A už mám to sedlo doma. Mám podbrušník, podsedlovku, sedlo. Len sedlo bude trošku ešte treba vypchať, ale to je najmenej. Takže idem ho ešte Kevinovi vyskúšať len s tým, že mu dám ešte barančeka pod neho a s tým, že si na Kevina ešte sadnem. Uvidíme, ako to bude postupovať. Ja si dám sem mikrofón. A let's go. Takže hello, ja už mám tam veci a idem si po konia. Tak nejak čistí, pripravuje kôň na jazdenie. Takže ako prvé ho vyčistíme poriadne. Nemá ani chopak pod ničím. Hej. Aj zadoček. Všetko, ak máte chlpy vnútri, tak to vyberte z kefy. Ja najprv potrebujem ale mu vyskúšať to sedlo akože na holý chrbát. Takže idem mu ho vyskúšať na holý chrbát. Na holý chrbátik, hej. Skúšame. A ja ho skúšam hlavne na holý chrbát práve preto, aby som vedela, že či mu to tlačí na chrbát sedlo. Nie, dobré. OK, takže si ho dáme sem. A ideme ho dočistiť z druhej strany. Takúto kefu mám, hej, prosím pekne. Dneska som ho bola zobrať od kamarátky jednej, ktorá mala tiež koňov. Jej. Tak a ideme dať pod sedlovku. Ja mám teda takú čiernu k tomu. Nedaj mu sedlu, túto čiernu podsedlovku a bielý baranček. To je čo? Konečne už budem môcť to jazdiť so sedlom. Toto sedlo je fúka, teda podbrušník, to nie je ani podbrušník. Toto. Tak to sem hore. A na to dáme prosím pekne toto sedlo. Prečie. Tak. Ono by malo vlastne teraz všetko, čo som tam dala, musíme zapraviť vyššie. Tak. Sedlo by nemalo šúchať, nič. Vyberám úplne hore. Paráda, koníka pochválime krásne.
OK. Ty si pašák. Dobrý! A teraz dáme podbrušník s takýmito 3 milionmi. Takže ideme už. Aj s daným sedlom. A vlastne sa takto prejdeme, aby trošku odpuchol a vlastne som mu mohla potom dotiahnuť podbrušník. OK ľudia, takže ja som už vyrazila. Neviem, kam ten kôň ide. Ale viem, že tento strmý má krátky a tento dlhý. A viem, že tento je dobré, sa mi zdá, a tento zle. Moc krátky sa mi zdá byť. Dobre, ja som si spravila iba takú krátku prechádzku, lebo som nechcela ho veľmi zaťažovať, lebo včera som skúšala viacej to sedlo. A táto noha je moc krátka. Hej, myslím, že toto je moc krátka. Táto je dobrá. Toto budem musieť o jednom zmenšiť. Neviem, ja som išla len na takú krátku a budem to sedlo musieť ešte zašiť, namazať, hlavne vzadu. Vidíte, že sa to tu tak orientuje. Zašiť, namazať, teda umyť, namazať podbrušník a mám hotovo. Ale je to dobré sedlo. Ja to už mám teda vlastne, vole, čo to bolo ako vysoko. To už mám vlastne aj kúsok vlastne ako keby odsedlanej. Len si odopnem tento podbrušník. Tak. Moho dole. Dobre. Idem ako? Nech sa páči, môžeš škrapkať. OK. Tak. Dobre, teraz dáme dole sedlo. To mi trošku nevyšlo. Som chcela iba sedlo. Nie všetko dokopy. Som zabudla, že som si to pripla. Tu ho bude treba zašiť a trošku doplniť. Pardon. A ešte aj tu vpredu. OK. Teraz mu dáme dole toto. Dám mu druhú ohlavku. Bo táto bude prevažne iba na jazdenie. Z druhej strany. Ja som teraz helmu nemala preto, lebo to bola vlastne iba skúšobná jazda toho sedla. Ale vidno, že bola teda dobrá. Teda, že to sedlo je dobré. Takže som bola iba na kúsok, takže som si helmu nebrala, ale mala som si ju zobrať. Priznávam, keď to bol iba kúsok. Moja chyba. Ale vždycky si berte helmu, hej ľudia, prosím. Vždycky. No. Bože, prestaň. Prestaň. Dobre, paráda. Ideme ho dať do výbehu. Naspäť. A ja si to idem odložiť všetko dnu. Tak toho dám na toto. Poď! Ideš ešte na chvíľku sem, hej. Ešte sa napás. A pôjdeš potom búvať, hej? Stojkaj. Čo si ako nemý, Kevinko. Kevinko. Bo ja si to ešte zavriem. Že vás neberte si zo mňa príklad, hej, že tu hádžem vecmi. Takže tak asi nejak tak. Okay, keby sa už pastie znova. Takže... Wow. Bola hnusná včela teda. Aj keď asi neviem, či to bola včela. OK, takže keď sa bude ešte pásť a
Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, prípadne komentár a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Zatiaľ čus. Nezabudni dať odber, aby ti neušli žiadne videá a hlavne také, kde budem opravovať sedlo. Pa, pa!